nikto to praje, ale to, čo sa tu deje, že ja som v tomto podniku pretil milióny a mňa to bude tak na mňa podnik, tak nie, to nebude rozhodnúť. A preto som tu čakal, keďže sa bojím, tak utečem do Prúdy a už to nie je to. Ale na to som čakal na policajtov. Jedno auto, jeden X-Trail, 5 X-Trailov malo byť 5 piatov, malo byť 5 oktávy, malo je to viac on má kurka, Robo. Teraz tu sa stalo, on to dá, že tu sa nestalo. Nie, to ide, tak znovu budem odávať. Ide o odsudného dokota, ide o odsudníka, vršťaného čiernoskov. Robo, vieš na to prosto. Do mňa nemôžeš nikto dovolať. A to si nejde o to, že som bol fér, tak môžete ma zobrať do auta, môžete ma zakútať a tak ako sa to už stalo viackrát, že ma rozbijete ako hoda. Dobre, stane sa. Ja to berem. Ja viem, aký sú policajti. Dobre, skrátime to, dobre, tak budem. Dobre, no tak počúvam. Budete stať ešte, no? Takto nepôjdem. Ja sa to bavím s babami. A tým spôsobom, že to neviem robiť zle. No ja Robo, vyšľať nás. Robo, kúkať tak pohľadom. Na jedného, na druhého. Robo, majú pravdu. Robo. Možno to je nič nerobí. Majú pravdu. Vy ste sa na to, Robo, prosím ťa. Robo, prosím ťa, Robo, vy ste sa na to. Ja ti pomôžu, hej? Dobre. Robo, prosím. Nechcem zbytočne